Je to ďalší diel série Nemecký s Yetim, som v druhej jednotke a chcem získať legendárnu trofej, prvá časť. Ako sa máš? Wie läuft's? Mám 3 životy, eine Frau, nejaká žena. Nie, nein. Ich esse Brot, ja jem chlieb. Prepačte, Entschuldigung. Ich bin eine Frau, ja som žena. Nie, prepačte, nein. Entschuldigung. Ich esse, ja jem. Muži, Männer. Die Männer, v množnom čísle je člen die. Nominatíve. My sme deti. Wir sind Kinder. On je dieťa. Ist ein Kind. Takže ono je dieťa. Es ist ein Kind. Ist ein Kind. Uvidíme, či to bude dobré. Môže byť. Ty piješ mlieko. Du trinkst Milch. On bir čočuk túro. On je nejaké dieťa. Ist ein Kind. My sme muži. Wir sind Männer. Oni sú deti. Sie sind Kinder. Čítajú noviny. Sie lesen. Die Zeitung. Čítate noviny. Sie lesen eine Zeitung. Pijem mlieko. Ich trinke. Die Milch. Perfektne.